Čaute pri novej série z hry Minecraft. Áno, viacero hier teraz rozohrávam, pretože ma doslova chytilo Lego Minecraft zombie hry. A chcem, aby môj kanál bol troška pestrejší. Čiže Minecraftové videjka už nejaké mám, ale čo si budeme hovoriť. Server, čo sme mali, padli. Súkromný server, čo sme mali, padol. Takže začíname od znova. A mimochodom, táto séria bude veľmi dlhá a typujem, že asi celoživotná, takže uvidíme, ak sa ti páči Minecraft, pacni tam ten like, odber, nech ti žiadne nové videjko neujde. No, takže pustíme sa do hry. Takže dáme hru jedného hráča. Ja už tu mám nejaké vytvorené, čo som si vytvoril. Máme tu tvorivý divočár na Survivaj. Priznám sa, že ten Survivaj som dal asi v tom štýle, že aby bol mieru milovný, pretože si to chceme užiť, ale asi si to zmením. Ale si dáme Survival, som zvedavý, koľko razy umrem, takže poďme. Takže obťažnosť som si dal na normál, čiže budeme tu mať pekný záhul. A ukážem vám moju bejsku. A keď máme momentálne, tu máme teraz trošku tma. Tam mám spawn, tuto, jak vidíte, ty pískové hory. A pozrite sa, jaké nádherné miesto mám. Tam mám jaskyňu, tam pôjdeme na výpravu a ja už som si tu spravil taký provizorný úkryt, pretože nechcem, aby sem tí kry prichodili. Už máme nejaké tie surovinky, môžem vám ich ukázať, čo som zatiaľ našiel. No, ale čo budem potrebovať? No, pustíme sa do stavby bejsky. No, typujem, že tieto prvé videjka budú troška nudné, pretože budem stavať svoju base. Takže uvidíme. Tam je moja bejska. Je to tu všetko tmavé. Ale mám tu rybníčok, mám tu hory, mám tam vodopad. A myslím, že som... A hore je dedina! Kámo, tak tam sa pôjdem pozrieť. No dobrož. Ja obľúbujem kameň. Čiže, teraz zoberieme si sekeru a idem na kameň. Dúfam, že tu nemám nikde žiadny creeperov ani tých hnusných zombákov, pretože by sa bál nerad, aby to tí zombáci boli. Takže ideme na ta... Žiť kameň. Nechcem sa čvachtať. A také místečko. Dočkaj, tam budem mať baňu potom. Tam si vykopem baňu. Lenže voľa ako sa k tomu kameňu dostať. To vyskačeme hore. Tam je spam. Tam mal spam aj tam mal svoju besku. A tam už vidím zombákov. Dúfam, že ma nezme... Slepica! Chlapci! Slepice! Aha, tu sú slepice. Nielen vo Fortnite, aj tu sú slepice. Prepad slepička, nemám teraz žralo pre teba. Ale ideme si nakopať kamene, pretože... Ujo Abakas bude mať veľkú bejsku. Zombici, dajte mi pokoj, ja vás... Aha, vajco! Ja mám vajco! Kámo, slepky tu mám! Dúfam, že ma nezbadajú teraz. Naťažím meď, aj keď meď mi je tak na dve veci. Ale tak čo už. Ja sa pobavíme. Toto kopanie bude troška nudné, takže to... Daj mi pokoj. Dúfam, že ma nezbadajú, no. Takže ideme troška kameňu nakopať. Pretože kameňa bude veľa. Aby som ich videl, pretože tí zombáci a creepery sú hnusáci, jaj, tí odchrptáti toto a bude zle. A ďalšie vajco, to si zeberem, ďakujem. Budeme mať koláčiky vypekať, budeme potom. A ako... A mám kameny, dobre, ja som si myslel, že to robím s tým dreveným. A inak, neviem odkiaľ, z ktorého kúta sveta pozeráte toto videjko, ale napíšte mi nejaké dobré servery, kde sa oplatí hrať. Pretože plánujem aj také niečo, že by som hodnotil servery.
Takže ak by niečo také bolo, dajte mi vedieť v komentároch. Ďakujem. Lebo vy ste najlepší fanúšici na svete a ja som si upekal tú rybu, pretože... Kámo, akože ja tu kopem a nemám čo žrať. A to není dobré. Môj health není dobrý. Koľko mám kameňa? Na vytýčení základu by to hádam bolo. Takže uvidím. Môžem sa to všetko odkopať. Toto odkopem. Aj da medle. A došol mi čakaň. A ešte mám jeden rezervný. OK. Takže pokračujeme. Každé sú zombici. A tu je ďalšia vajca. Ale musíte mi zebrať tak, aby ma zombák nevidel. Pretože z vajec bude praženico a z praženico bude abakas napapaný. Takže... Kámo, nech ťa ani nenapadne, že sem pôjdeš. Ja si odkopem troška kameňa, pretože ja ľúbim stávať z kameňa. Počkaj, ale ty slípky ma iritujú. Jak ich one zavolám, aby išli ke mne? Jako, chcelo by to tu troška aj osvetliť, ale tak... Momentálne na to nemám, takže uvidím, napríklad nakopeme kameň. Pretože ja rád kamenné stavby. Takže asi tak. A nakopeme to troška takto, tady to. Odkopeme si to, toto. A teraz ma nikto nevidí. Kebyže ma teraz zmerča, tak tí zombíci tu po mne. A ja nemala rada zombíka, pretože tí zombíci byla hnusná, he. Pamiň si tu okenečko, ukáž, môžem? Jasné, že môžem. Stávame preč, dúfam, že ma nezmrčá pred... Kamu, ja som v jakej peknej lokalite, hej! A akože teraz kopem a zatiaľ som nenašiel žiadne uhlie. A už nám svítá, za chvíľku vám ukážem môj blesku. Tam je kostlivec. Aha, nevidia ma, chlapci, nevidia ma, to je dobré. Aspoň mi dajú pokoj. Ja si toto takto... Ja som to není, mňa si nevšimaj, okolo tu behajú len slepice. Kopal som vodopád. Dobre, toto bude moja baňa na kameň. No, lenže potom by to chcelo nejaké tie diamantiky, železo. A typujem, že keď pôjdem sám, že nebudem mať pomoc nejakú, tak zahúčim. Á, fajn. Toto troška horí. No. Aha, ďalšie vajco. Kámo, ty slepky prdia vajca normálne. Á, dobre, idem vám ukázať moju bejsku. Takto, lebo... To čuku bola tma, takže teraz vám to ukážem normálne, hej? Toto je moja lokalitka. Nádhera, že? Pekné. Chcel som vypackovať aj farby, čiže malo by to byť nádherné na tom videu. Dúfam, že mi to môj renderovací program nepokazí. Ale videjka by mali byť lepšej farebnej kvalite. Takže uvidíme. Ale ukážem vám moju prvú bezku, hej, na tom spavne, kde som sa objavil. Pretože tam som sa schoval, keď som nič nemal. Takže ukážem vám moju prvú bezku. Mám tu takéto fajnové jazírečko. Tam si potom spravím aj akváriu. Už na jednom svete, kde som bol. Lenže bohužiaľ sa mi to vymazalo. Som si spravil také fajnové akváriu. A videl som tam žrálovky, delfíny, rybišky. Toto je moja prvá bejská. Tu som prosím pekne začínal. Tu je aj spawn. Čiže mám to blízko. Tu je meď. Tu za to nepotrebujem. A tu idem šmírovať do tejto jaskyny. Musím sa tam bol pozrieť a boli tam hnusáci, čiže...
Budeme muset být opatrný, ale já se jdem vyhýlovat, protože vážně žralo potřebujem. Počkej, a toto by se mohlo... To daj preč. Spravím si tu takú provizornú cestičku. Pretože voda dosť spomaluje a ja by som to mohol... To potom ešte upravíme. Keď tu budem robiť bazén. Pretože abakáž tu bude mať aj bazén. Moje stavitelské umění nič moc, ale tak musí stačit. Tak to, co to sem dáme? Tak to. Kámo, já jsem jaký lavý, proč? Proč? No, dobré. Provizorný mostík by bol, čiže... Idem sa nažrať, pretože mi škrčí bruchu, takže... Tade to... A mohol by som teoreticky si spraviť čo? Kaž, môžem už aj pec, alebo... Vidíš, toto by sa mi hodilo. Dáme takto zatiaľ, semienka zatiaľ nepotrebujem. Toto... Daj mi takto to nastakuj. Aby som vôbec volačo videl. A čo som chcel spraviť? A kde mám pec? Aha. Takže vykrapčíme si piecku. OK, to by sme mali. A ja potrebujem... Semínka zatiaľ nepotrebujem. Potrebujem mať voľný slot. Čiže daj sem a poprosil by som to plesknúť za táto. Ja to budem ešte premiesňovať, pretože budem ešte robiť bejsku. No a dáme tam smažic ryby. Ukáž, čo budem potrebovať. Uhlie. A prečo nemôžem upec ryby? Počkaj, nemám ja už tú rybu upečenú. Kámoš, sa grgol. Dobre. Tak ale prečo mi to nedáva? Ja, ono mi to dáva, oné. Najprv mi hento doplní na ľavej, joj. Ale tak, no tak. No. Nemáme žrallo. Prúser. Takže ideme na ryby. Poďte sem, rybišky. Ja vás vyplieska. Oho, pozri, tu máme hneď, tu máme sumčeky. Či lososov. Kam ukážu si, poď sem, ty môj, poď sem, poď sem. Poď sem, ty prďáci. Počkaj, počkaj, počkaj. Dojde mi zvuk, dojde mi zvuk, nedojde mi zvuk. Jedeme, lovíme ryby, hej? Teraz sme na rybách. Kámo, mám volať, čo som to chytil, alebo? Jedna rybiška, druhá rybiška. Poď sem! Ja potrebujem papať. Nalovíme si rybišky, pretože slepice budem chytať potom. Máme rybišku. Rybiška! Potrebujem veľa rybišek.
papáníčko. Protože já bakaz je hladný. Nemůžem plávat rychlejší. OK. Máme 7 rýb. Čo tu máme ďalej? Máme tu tuto chobotnicu. Jak sa volá táto chobotnica? Dostaneš na frak, dostaneš na... Aha, fajn, uložím na svoje pavu. Fajn, máme rybičky. No. Ešte dáme tyto dve, potrebujem si doplniť zdraví. Na full. Zebral som to. Zobral som to. Poď sem, rybiška. Jak sa tu dá pohybovať rýchlejší, hej? Fajn. Máme rybišky a ideme sa napávať ešte. Wop, wop, wop. Takže mo... tam bude jacuzzi, tam som nestevil do jacuzzi. Ale jako... Proč si nemůžem upéct tu rybu? Můžem si upéct vůbec? Proč si ju... Tam mám zombie maso, to nestěm. Tak už zežer surovou teda. Však vitamínky, ne? Kámo, to je jak pomaly pribúda. Tak ale že rýchlejší. Pretože ja musím stavať. Nedobrý dizajn toto. Kámo, to jak mu rýchle ubíha, hej. Však ja nebudem stíhať tiež hranicu. Normálne prebehneš pár metrov a už ti to zebere. Aha. A zás prejdeš pár metrov? No dobrož. To by sme mali. No. Musím si vykraftiť ešte voľakej sekerky. Lebo sekerka mi bude treba. To je jedna sekerka, druhá sekerka. Jaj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 
Budem potrebovať nejaké benie. No, dobre. Takže. Ideme z bodu A do bodu B. Takže tuto spravíme našu bestku. To budeme musieť vyklúčovať. A tuto by som si to chcel otvoriť, pretože tuto z každej strany budeme chodiť na výpravy. Takže ideme na to. No, asi približne tak, ale nie, už nám zase zapadá slnečko, zase tu bude mať hnusákov. Nevadí, hnusákov porešíme. Takže tuto si to otvoríme. To, že by som to dal takto voláko. Ukáž to.
Tak to dáme sem. A takto to tu bude mať zatiaľ vysvítené. No. Takže ešte by som chcel dať po tú brezu. Po tú brezu to dáme takto preč. A ako prečo som sem dával toto? Takže po tú brezu, dúfam, že mi ten strom nezhorí. Čo robím? Takto, toto dáme preč. Myslím, že základ máme. Lenže teraz z ktorej strany to poťahnuť. Ešte toto odkopem. A bude to zaujímavé, dámy a páni. Dojde ma voľa dootravovať, alebo ma nedojde ni dootravovať? Haló, hnusáci. Poté mám tu lososa, vyfliaskám ti toxich. A henie. Henie? A dúfam, že ma nezbada. No, počkaj, ale... Vím, čo spravím, poťahnem to takto. Do prdeli, už mi... Kámo, nedobrý dizajn, to na radi malo vydržiť. Poťahnem to takto. Toto dáme preč ešte. Takto si to tu celé vyčistím a otvorím. No. Je tu vlado? Nerušte ma, ja stávam, áno. Pokiaľ si nespravím bejsku, ani za mnou nechoďte. Pretože si dáme potom, keď to budeme mať hotovú bejsku, dáme si 1v1. Spravíme špeciálnu misiu na lov zombíkov a na lov creeperov. Kámo, keď ma ten creeper mi sem dojde plesknúť jednu, tak to nebude dobre. A chlapci zatakli, degájne creeper. Že by som jedného creepera navabil tuto, aby mi tu spravil dieru? Pre istotu. Tak to, tu musíme vysvítiť. Aby dali pokoj. Dajte mi pokoj teraz, ano chlapci? Ja totiž to pracujem. Ťažko pracujúci. Ozaj, jak sa bude moja postavička volať? Vymyslite mi meno. Napíšte do komentárov, jak by sa mohla moja postavička volať, pretože Steve je tak... Čo je? Hej! Bo tu netopíre mám normálne a pozdíl... Au! Prečo tu mám netopíre? Poď sem! Vyber si ste šťakano s mečom, z lopatu alebo ze sekeru. Oni sú dvaja. Poď sem. Haló. Už si dostal na frak. Poď sem. Poď. Ty sa bojíš meča, čo? Poď sem. Dečka, oni sú tu dvaja. Á, jeden dole. Dobre. Vola, čo som dostal, neviem, čo to bolo. Kde je ďalší? Poď sem! Poď! Poď sem, netopír, hej! Poď sem! Počkaj, nie, že ma tu prekvapí creeper alebo zombík, nejde nido. No jasné! Zombák už ma zbadal. Uh-oh. Berem roha. Mizni! Musím ťa odlákať. Au!
Proč? Jau! Hol! Ale! Ešte dobre, že som dobre naspal, nie blízko. Ja som vedel, jak to skončí. Ešte aj pavúk, pozri na to. Tu musím si zebrať moje veci. Kámo, tak táto epizódka nezačala dobre. Berem roha, mňa si nečí... Á, hneď traja creepery! Kámo! Není dobre, Beroha! Beroha! To bolo tesné! Počkej, ja sa tu prejsť tu zamurujem, lebo volá, ako je tu rušno. Kamaríde, tak toto bolo tesné. Fúha. Toto bolo velice tesné. Ale už ani z toho meča mi moc neostali. Ja nemám žralo, ja nemám nič. Čo je toto? Koža prízraku. To je načo dobré? To mi z tej holubici palilo. A ty smradi už vedia, že som tu. Ja zostanem takto pekne v bezpečí, spravíme si tu. Mám tu. Aby sa mi to nespavli, takto si to dáme. Provizorný ukryt. Kúknem sa ven, aby som videl, že už či svitá. Alebo nie. Kámo, kde sú? Toto tak nemám rád. Aha, toto je možné. A za to asi zvačíme bejsku. Len si chrchli venku. Ja ťa sem upustí. Aha, čo som našol? Uhlie. A koľko ho tu je? Ozri na to. Kámo, tu je koľko uhla? Aha. Tak toto všetko teda odkopeme, keď nemôžem ísť ven. Bo tam je dosť rušno teraz. A ako ste mohli vidieť, práve som chcípnul. Pretože nemám ani brnení, nemám nič. A už na to začína, fajn. Môžem ísť von? Ukážte, jak pekne horíte. Ja ti si bol celý čas hen tam hore. Ja takto, kámo. Takto ti máš. Dobre, mal by som s tou bejskou švihnúť, takže to rýchlo odkopeme a spravíme základ kamennej stavby. Samozrejme, áno, bude to provizorné, pretože budeme len improvizovať, ale potom časom, keď sa budeme rozširovať a robiť si tú dedinku, možno moláke malé mesto, ja neviem. Dúfam, že si to nezabudnem potom skopírovať, až by sa mi podarilo nový počítač, aby som si ten svet preniesol. Pretože nie, že tu strávim hodiny a zo sveta budem mať tak veľké kulovy, to by som bol nerád. Takže takto toto pekne odkopeme. Potom ja to budeme ešte časom upravovať všetko, takže toto máme zatiaľ iba tak. Zatiaľ potrebujeme miesto... Jako ten pavúk ešte nechcipol, alebo... Jako? Aha, aj tu mám jaskyňu. Dobre. OK, takže... Toto by som mohol zväčšiť
takto. Dať to do prdeli, to som nechcel. Dobre, preč. No, teraz toto zahladíme. Momentálne teraz si vie... Kamo, ja tu očujem toho pavúka volade. Toto všetko zahladíme, dáme to preč takto. No. OK, takže približne takto veľké by to mohlo byť. Teraz, kameňa máme dosť. Počkaj, alebo že by som to spravil. No. Uvidím, tam potom spravím oné vstup. Toto by som tu chcel rozšíriť, tak to by som mal kocečku. Ja rád kocečky, dámy a páni. No dobre, nebe sa s tým čil serkať a začneme od kál. Ja by som mal vyklčúvať ešte tento strom, ale... Ja mám všetko plné. To nie je dobré. Okej. Cukier dáme sem, toto dáme, poď sem sekera. Sem a chcel by som vykľúčovať toto, pretože toto mi tu momentálne zavádza. A máme desky, super, ja rád desky. Že toto mi tu vykľúčuj. Kámo, ja tu pavúka stále očujem. No, miesto máme vyčistené, takže základ. Mi ten pavúk vážne sere. Takto. Teraz. Toto. No, sa to celkom podobá, ne? Chlapci, to bude domčok. To bude môj domčok. Aspoň využijem tú hlinu. No počkaj, aby som to tam zase nezaučil, lebo... Kámo, tak moje staviteľské umenie je to jak oné, sporné. Takto. Dokonči toto, dokonči to. OK, máme to takto. Je to. Toto ešte.
dokončíme. A ještě by som chcel dokončiť toto. Toto. Už nemám hlinu. A mám tu hliny dosť. Máme tu hliny dosť. Za chvíľku mi zapadne slnečko, to není dobré. Dobre, to by mohlo stačiť. Za to asi tu spravím taký provizorný úkryt. Taký provizorný úkryt len, hej? Kde sa schovám? Pretože by som veľmi nerad zaučal. Au! Kámo, tak páne z metra doláme si nohy. To je ako čo je. Tu sa schovám len na noc, hej? Tak to budeme. Pretože neviem, či to stihnem dostávať, ale tipujem, že asi nie. Takže, tak to by ma tu nič neprekvapilo. No, to by mohlo byť provizorný úkryt. Máme, fajn, pokračujeme. Kámo, nádherný úkryt. No počkaj, ale ja som to chcel ťahať. Odkiaľ kam? Keď už domisko, tak poradne veľký, aby sa mi tu toho veľa vešlo. Lebo tu bez skladiak. Počkaj, dobre som. Takto, trafil som to dobre. Typujem, že zás budem musieť odkopať. Netrafil som to dobre. Otáto som to chcel dať. Kámo. Haló. Wow. Poď ten kameň, ty mi budeš chýbať. Tu budem musieť spraviť schodík, lebo sa poznám, tak 350 000 razy zaučím. A to nem dobre, to nem dobre. Takže, tak toto budeme ťahať a budeme to ťahať. No, to bude problém budúceho abakaza. Teraz ja to spravím takto, aj keď mám tušaka, že to budem odkopávať preč, ale tak. Potrebujem si spraviť výhľadňu a potrebujem tam spraviť... Uľaký ten chodníčok. No, dobre. Takže základ by bol... Á, jasné, Oskar už nám zase zapadá, takže budeme tu mať rušno. No, takže... Ešte teda už keď sa s tým mám, spravím toto. Aby som si vytýčil cieľ. Bo! V ďalšej epizódke to hádam dostávame. Takže ešte dokončíme toto. Okej. Myslím, že by to mohlo byť. Takže dámy a páni. Takže dámy a páni, vidíme sa pri ďalšej epizódke, kde našu haciendu dokončíme. Čiže, takže lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa na budúce. Čau!